Polepšený Hondroš, pastier Martin a jeho verný psík Bodrik po celý deň dohliadal na stádo oviec, čo sa páslo na pasienkoch. Nedaleko Betlehema ovečky radostne bečali a neželaní návštevníci sa stádu vyhýbali. Napriek tomu na Bodrika večer doľahol smútok. Martin aj dnes ustavične frflal. V posledných dňoch Bodrik svojho pána nespoznával. Akoby Martinovo srdce napadla nejaká zvláštna choroba. Vždy, keď sa pastier rozhliadol po krajine, zosmutnel. Prehliadol krásu pastvín, prepočul láskavé slová ostatných pastierov. Verný Bodrik bol vždy ochotný svojmu pánovi pomôcť, no Martin si jeho dobrotu nevšímal. Na všetko navôkol len frflal. Betlehemské pastviny sa ponorili do nočnej temravy. Ovečky spokojne odfúkovali na mäkkej tráve do Bodrikových unavených uší. Doľahol zvláštny zvuk. Pastieri susedných stád sa náhlili za Martinom. Prihodila sa im neskutočná vec. Prehovoril k ním anjel. Dnes v noci sa v maštali narodí Spasiteľ, a to len pár metrov od nich v Betleheme. Pastieri sa vydali za novorodeniatkom k betlehemskej maštali. Pastieri psi veselo štekali a ovečky bečali od šťastia. A čo máš, Martin? Celou cestou do Betlehema frflal. Tá hviezda žiari príliš jasno. Bolia ma oči. Nemohli byti anjeli spievať tikšie. Všade je taký strašný lomos. A tu do sandálov sa mi dostal kamienok. Hrozne ma to tlačí, nemôžem chodiť. Bodrik, akoby správny pastierský pes, čakal so svojím stádom pred mestom. Bé, rozjarené ovečky sa rozutekali na všetky svetové strany. Bodrika stálo veľa síl udržať celé stádo pokope. Ach, keby tu teraz bol Martin, veľmi by sa nehneval. Ale pozor, práve sa vracia a na náručí drží ovečku, lenže niečo tu nesedí. Martin sa usmieva od ucha k uchu a radosne spieva. Bodrik nedokázal uveriť vlastným očiam, ako by bol jeho pána niekto vymenil. Čo sa stalo? Spýtal sa zvedavý psík ovečky, ktorú Martin priniesol v náručí. Nepostrehla som nič nezvyčajné, odvetila ovečka. Martin si spolu s pastiermi pokľakol pred Ježišom, a keď vstal, bol z ňou iný človek. Cestou na domovské pastviny vychádzali z Martinových úst samé radosné slová. Verný psík od radosti vrtel chvostíkom. Šťastnejší a zda ani nemohol byť pohľad na Ježiška. V jasličkách vyliečil Martinovo choré srdce.